o pár rokov. Mária Elvediová, televízia. Jem boxery. Maďarsko Poď. Točím. Nepokoje. Najnovšia vlna odporu sa zdvihla potom, čo tamojší premiér Viktor Orbán prišiel s novým návrhom ústavy. Tam má nacionalistický akcent. Odvoláva sa napríklad na Svetoštefánsku korunu, národnú hrdosť, ale aj na Boha. Ľavicová opozícia volala do Budapešti demonstrantov, ktorí žiadali úpravu sporných formulácií v ústave. Ďalšiu protivládnu akciu zorganizovali odborári. Približne 10 000 štátnych zamestnancov, vrátane policajtov, hasičov či colníkov, rozúril úsporný program, ktorý vláda stiahla na podporu nezamestnanosti a predčasné invalidné dôchodky. Brnete lámali hlavu s presudom pápežského kríža z letiska do centra a nakoniec ho previezli vrtuľníkom. Bronzový kríž váži viac ako tonu a vysoký je 12 metrov. Umiestnili ho pri chráme svätého Petra a Pavla a stal sa neprehliadnuteľným monumentom, čo vzbudilo medzi obyvateľmi mesta aj odpor. Čínu zasiahlo pustošné hrubobytie, výkrysa odnášala strechy domov, strhla elektrické vedenie a na cestách spôsobila chaos. Padajúce krúpy mali veľkosť vajíčok,